Už nám to tady označilo, dámy a pánové, nový věk program, nebo nový vek program Sunrise a Petr Lutnár už jsou nachystáni, i další spolupracovníci Ivan Krejčírík a tak ten Norbert Olách a další. Takže vítejte, pánové, a já to tady jdu prokliknout, ať nám to tady hezky jde obrazem. Takže zdravia všetkým, zdravia tebe, Martin, do Kadane. Pozdravujeme takisto všetkých Slovákov, Čechov a všetkých Slovanov a všetkých živých ľudí všade, kde sa nachádzate. A keďže na dnes sme ohlásili reláciu, ktorá bude venovaná a je venovaná 5. výročiu založenia Slovenského podielového družstva ROD družstva, tak dnes budeme možno trochu iní, možno budeme trochu emočnejší, možno budeme trochu aj snívať, určite budeme spomínať, pretože vlastne oslavujeme. A aby som to nezdržoval, tak urobím to, čo je na začiatku mojou povinnosťou, takže prečítam vyhlásenie a potom si dovolím privítať teda vás všetkých v éteri. Názory vyjadrené v tejto relácii a všetky názory vyjadrené na informačnom zdroji Nový vek sú hodnotové úvahy a ich cieľom nie je podnecovanie nenávisti alebo nepriateľstva a tiež nie sú zamerané na ponižovanie dôstojnosti človeka alebo skupiny osôb na základe pohlavia, rasy, národnosti, jazyka, pôvodu, postoja k náboženstvu, nespôsobilosti, príslušnosti k akejkoľvek sociálnej skupine. Účelom názorov vyjadrených v tomto vysielaní nie je niekoho diskriminovať, urážať alebo zastrašovať. Moderátor a jeho hostia vyjadrujú svoj názor v súlade so zásadami slobody prejavu vyjadrenými v článku 10 Európskeho dohovoru o ľudských právach a absolútne nikoho k ničomu nevyzývajú. Ako obyčajne vyzývame k tomu, aby ste boli v pohode, v kľude, pretože keď nijak inak, tak nám pomáhate vytvárať v celom priestranstve to, čo potrebujeme. A to, čo Slovania vždy robili svojim slovom, a to je lad, čiže harmóniu. Takže toľko na úvod. Ja som veľmi rád, že môžem privítať v relácii ako obyčajne jeho výsosť Ivana Krajčírika, Zlatá éra. Zdravím všetkých prítomných poslucháčov aj divákov. Som veľmi rád, že znova po 2 týždňoch sa tu stretávame a že budeme mať takú slávnostnú náladu, takže sa na to veľmi teším. Takisto chcem privítať, ako vždy, jeho výsosť Norberta Oláha. Tik-tak. Ja zdravím taktiež všetkých poslucháčov a divákov a taktiež ako náš Ivan Krajčírik zo Zlatej éry. Sa teším na vás všetkých a viem, že dneska to bude trošku mať taký iný šprns, taký slávnostný. Tak a dnes druhýkrát v relácii Nový vek chcem naozaj srdečne privítať koordinátora SPDR, jeho výsosť Milana Kerna. Zdravím všetkých tých, čo nás počúvajú, aj tých, čo nás vidia, aj tých, čo nás budú vidieť. A ja sa veľmi teším na dnešný večer, lebo osláviť 5. výročie je pre mňa cťou. Tak, no a Ivan, čo keby sme si dali na úvod to krátke video, aby sme sa naladili do tej atmosféry? To si ma normálne prekvapil teraz, že hneď ideme do Tak toho. tak mi to prišlo. No ja som akože veľmi rád, že ti to tak hneď prišlo a ja som veľmi rád, že naozaj dneska oslavíme, teda už tá oslava bola v stredu, hej, aby som povedal. A v stredu aj večer bola premiéra filmu, kde boli oznámené veľmi, veľmi dôležité veci, na čo sme, dá sa povedať, že čakali tých 5 rokov. A v tom filme odzneli aj tieto veľmi dôležité informácie. Takže pozrime sa na kúsoček. Teraz prichádza tá chvíľa, na ktorú sme všetci čakali. 5 rokov od založenia nastáva ďalší veľký krok.
opierajúc sa o medzinárodné právo a konkrétne medzinárodné právo o spotrebiteľských družstvách, spoločnostiach a zväzoch, s radosťou oznamujeme, že po 5 rokoch od svojho založenia dňa 20.8.2025 Slovenské podielové družstvo ROD spúšťa Národnú banku SPDR. Národná banka SPDR je bankou, ktorá slúži národu a všetkým podielnikom družstva zapojených v programe Sunrise. Národná banka SPDR je suverénnou bankou družstva a bude slúžiť výlučne pre vnútorné potreby podielnikov. Vnútornou menou Národnej banky SPDR je už vyemitovaná mena s názvom Koruna Roda. Prostredníctvom tejto banky SPDR začína vyplácať renty v korunách roda, čo je vnútorný kreditný systém družstva, krytý systémovým súvahovým zlatom RA M0 M1 XAU. Toto je ďalší krok k našej slobode a suverenite. Slovenské podielové družstvo Roddružstvo a Národná banka SPDR patria nám, ľuďom. A teraz je čas, aby sa pridal každý, kto cíti, že prišla chvíľa zmeny. Voláme vás, ľudia z celého Slovenska, muži a ženy, mladí i starí, všetci, ktorí nosíte v srdci túžbu po slobode a hojnosti. Nastal okamih, na ktorý sme čakali celé generácie. Okamih, keď môžeme spoločne otvoriť novú éru. Éru, ktorá patrí nám a našim deťom. Národná banka SPDR. Sila národa, sloboda ľudu, budúcnosť Slovenska. Takže to bol ten kúsok. Tak ja si myslím, že tento okamih je v podstate historický. V tú stredu, ako si povedal, samozrejme, že sme sa dohodli, že dnes vlastne povieme aj niečo viacej, aj ohľadom teda všetkých tých ľudí a spomenieme všetkých tých, ktorí nielen snívali, ale ktorí takisto aj niečo preto robili, pretože tak ako veľmi správne ty hovoríš a hovoril si na tých prednáškach, ktorými sme obišli celé Československo, že tie proroctvá, ktoré boli niekde napísané, tak bolo treba s nejakými rukami aj urobiť. Takže ja by som si dovolil začať, lebo čo by to bola oslava bez nejakej ďakovačky. Takže naozaj by som sa chcel takto poďakovať verejne pred všetkými a vyzdvihnúť prínos, Ivan, tvoj, pretože ten počin, že si založil Zlatú éru ako suverénnu medzinárodnú dnes už platformu mediálnu, ktorej si predsedom predstavenstva, a to obrovské množstvo filmov, ktoré si spravil a ako si to popisoval, že si to vlastne urobil ako mnohé si ani nevedel ako, že si proste si lahol spať a proste ráno si vstal a zrazu to tam ti behali obrazy a že si to poskladal. A vždy tie filmy proste mali obrovskú energiu, čo sa vlastne ukázalo aj na tom, že vlastne si urobil veľa filmov aj pre územie bývalého Sovietskeho zväzu a dnes už obnoveného. Takže naozaj vďaka tebe sa všetky tie informácie dostávali do toho informačného pola priestranstva a vďaka tebe a Zlatej ére a postupne ľuďom všetkým, ktorí boli okolo, ktorí sa pripájali, ktorých samozrejme dnes spomenieme, si sprístupnil tie informácie širokej verejnosti. Takže blagodár ti veľký a samozrejme, že za úspešným a tvorivým mužom je takisto tvorivá, krásna žena s veľkým srdcom, tiež rytierka, Adriánka Kratochvílová, ktorá určite niekde počúva. A naozaj by som chcel vyzdvihnúť jej ženskú energiu, ktorou nás podporuje všetkých aj na tej ceste. Ja som mal možnosť teda to posledné obdobie s vami prežiť tak naozaj v takom bližšom kruhu. A veľmi si to vážim, užíval som si to, ďakujem. Takže takisto veľká vďaka je za obrovské úsilie v oblasti sociálnej sféry, ale nie len v tom, ale aj v tej informačnej oblasti. S tým, za akým nadšením a usilovnosťou po nociach častokrát zverejňuje všetky tie informácie do Zlatej éry, do všetkých sociálnych sietí, ako textuje,
a všetky tie informácie, ktoré vlastne dáva na tie stránky, kde treba. No a takisto by som chcel využiť ten priestor a poďakovať sa, Noro, tebe, aj tvojej polovičke Marike, ktorá ťa takisto podporuje. Som rád, že som naozaj pri vás a s vami a že sa poznáme už aj viac a tvoje obrovské úsilie, ktoré si vložil za tie roky do prekladov tých obrovských množstiev materiálov, rezolúcií, príkazov, či už rezolúcií M1, alebo či už príkazov štátneho výboru výnimočného stavu Sovietskeho zväzu a vôbec všetkých tých materiálov, ktoré idú cez tie zdrojové kanály. Ťažko je to zhodnotiť, lebo to je obrovské množstvo práce a obrovské množstvo hodín. Takže tebe takisto благодарю, brat. No a obrátim sa teraz, kým odovzdám slovo koordinátorovi SPDR. Jeho výsosti Milan Kern. Milan, mám ťa rád. Vieš, aký mám postoj k tej tvojej stránke? Od samého začiatku, keď som začal čítať tie veci, ktoré ty tam dávaš, ty máš proste dar slova. A viem, že budeš pokračovať v tom a to je naozaj dobré. Takisto viem, že píšeš krásne texty aj čo sa týka textov do pesničiek, ktorú sme jednu zhudobnili a dneska ju aj pustíme. A takisto aj s Dankou, ktorá robí takisto krásne veci na Facebooku. No a tvoj prínos, čo sa týka SPDR, je tiež ťažko zhodnotiť, lebo ako koordinátor ty si taká neviditeľná. Ty si taký duch svätý, keď to tak poviem, aby to neznelo zase nejako nábožensky, lebo to je myslené inak. A si vlastne taká eminencia tej vnútornej dohody v rámci všetkých tých samospráv, v rámci všetkých koordinátorov, takže ty vlastne v tichosti komunikuješ všetky výzvy na celom území Československa bývalého a to je naozaj mimoriadne záslužná a častokrát zložitá práca, pretože to je tá práca s ľuďmi a myslím si, že na to ty máš všetky dary a ktoré si nemal, tak si dopracoval za ten čas, ktorý si v rámci tých 5 rokov tu strávil. A ten tvoj nebetičný, to český výraz použijem, nebetičný kľud, ktorý je k tomu potrebný, ten je naozaj výnimočný a beriem si z neho príklad. Takže teraz by som poprosil, lebo viem, že ty máš vlastne v srdci mnohých ľudí, s ktorými komunikuješ v rámci celého SPDR a v rámci celej tejto misie v rámci Česka a Slovenska, aby si zobral slovo a aby si to nejak potiahol v rámci tohto, čo sme začali ďalej. No Peťo, teraz si mi dal, lebo tieto slova ma tak nejak mi to rozšírilo celé, hej, takže ja ti naozaj ďakujem. Veľké blagodár tebe. Ja keď mám začať ďakovať niekomu, tak ja tam mám okamžite desiatky, možno, no určite viac jak 100 ľudí, lebo ja som naozaj s tými ľuďmi v kontakte a dennodenne komunikujem s niekým z nich a riešime rôzne otázky. Rôzne. Ja tie osudy poznám. Ale vráťme sa k SPDR a k tomu, vlastne kto to tu celé, okrem samozrejme Emila a jeho rodiny, lebo tam je ten zdroj, tam je ten prameň toho celého, čo my sme dnes dosiahli a z čoho čerpeme aj múdrosť, aj skúsenosti, aj tú zvláštnu genialitu, ktorá tam sa nachádza v tých 3 ľuďoch. To je proste neopísateľné ľuďom, ktorí ich nepoznajú. Nedá sa to opisovať. To treba zažiť. Tam je ten tok života, ktorý my potrebujeme dosiahnuť aj v sebe. Ja chcem v prvom rade vyzdvihnúť jednu takú udalosť, ktorá to celé naštartovala, a to bolo to, že Slavo Stach, keď založil Slovanské noviny, tak bol oslovený našimi a tam došlo k určitej téme, k určitému rozhovoru, ktorý rozhodol o tom, že sme sa rozhodli ísť na stretnutie a Slavo to stretnutie dohodol.
Ja som tam mal ísť s ním, ale my sme ešte zavolali Ivana, takže šli sme traja na nejaké 2-3 hodinky, na 1-2 kávy, proste porozprávať sa, zistiť, kto to vlastne bol na tej druhej strane telefónu, lebo to, čo nám Slavo opisoval, znelo veľmi, ale veľmi dobre. Lebo my traja sme sa tu snažili o nejaké veci proste spojiť, tých slovanských a národných, nechcem to nazvať lídrov, lebo to nebolo tak, boli to proste srdciari. Ľudia, ktorí naozaj chceli niečo pre Slovensko urobiť a my sme tú snahu mali to spájať, ale zistili sme, že toto nebola cesta. A keď sme prišli Emilovi a on nám vysvetlil, ako to vníma on a čo má, a že to chce dosiahnuť úplne inou cestou, tak my sme po tých 3-4 hodinách, keď sme už končili to stretnutie, sme sa opýtali, že ako mu vieme pomôcť. A táto veta naštartovala ďalšiu fázu stretnutia až do večera. Normálne, že sme tam ostali úplne do večera a tam nám Emil odkryl svoje vnútro, svoje srdce. Tam sme pochopili, že naozaj áno, s týmto človekom sa oplatí spolupracovať. No a potom už to išlo. My traja sme sa rozhodli, že do toho ideme a začali sme zapájať nových a nových ľudí. Samozrejme, že každý z toho svojho prostredia. Tak sme prechádzali rôznymi fázami, ale chcem tu zdôrazniť teraz zo pár mien, ktoré naozaj nám v tej úvodnej fáze a mnohí až dodnes sú nám oporou. A to je Patrik Mago, Pali Zicho, Janko Tej. Janko Tej, ja som ho na začiatku, som si myslel, že sa volá Jan Kotej. Takže Jan Tej a Štefan Richtárik. S nimi sme to veľmi zľahka, nám sa to zdalo vtedy veľmi, veľmi ľahké všetko. S nimi sme to tak zľahka začali a pustili sme sa do tej práce, ktorá dnešnému dňu trvá 4,5 roka denného kontaktu s ľuďmi. Naozaj, ja keď som si uvedomil, že to robím 4,5 roka úplne nezištne, úplne zadarmo, úplne bez nejakého očakávania, nejakých ocenení alebo neviem čoho, že ma to tak vtiahlo do toho, tak 4,5 roka je naozaj dlhá doba. Ja keď som pozeral minulé fotky, čo nám tu sa dá, že Ivan to naposielal z tých začiatkov, tak mi to prebehlo celé mysľou, že jak to celé bolo. A nevždy sme to mali ľahké, lebo tá naša práca išla rôznymi fázami, že my sme prechádzali takým nadšením úplne, že sme vybuchli v tom nadšení a tak emotívne sme hovorili našim známym a v rodine a kdekade, že čo sme sa dozvedeli, a jakú nádej tu máme. Potom sa to stretlo s nepochopením, s odsudzovaním a my sme museli robiť životné rozhodnutia. A keď sme tie životné rozhodnutia urobili, tak zrazu sa nám uľavilo a mali sme takú radosť z práce, ktorú máme dodnes. Viem, že aj keď mi málo ľudí rozumie, aj keď ma veľa ľudí nechápe, ale ja tu radosť mám, lebo viem, čo robím, viem, s kým robím, spoznal som úplne iný okruh ľudí, spoznal som aj teba, dnes som tu a ja naozaj môžem povedať, že za tie 4,5 roka som spoznal veľmi veľa krásnych ľudí, naozaj krásnych, dušou krásnych. Ja som toto ani netušil, že na Slovensku vie byť takáto vzorka ľudí, lebo však všetci sme žili nejaké životy a nebolo nám ľahko. A dnes máme kopec priateľov, skutočných priateľov, že keď sa niečo deje a dvihneš telefón a zavoláš, tak vieš, že situácia sa rieši a môžeš to pustiť z hlavy, lebo to začne riešiť niekto iný. To je komunita. A my naozaj sme vytvorili veľkú komunitu ľudí. No a ja nechcem povedať, že sme dosiahli nejaký úspech, lebo ono to není o úspechu, ale dosiahli sme to, že máme taký ten pocit, že sme v cieli a tým cieľom len začína cesta. My sme sa vlastne stali cestou pre ostatných.
A to keď si tak uvedomujem, že čo všetko znamená byť cestou, tak to je na jednu reláciu, to si môžeme niekedy urobiť na túto reláciu, lebo tam je veľa emócií, veľa skúseností, veľa príbehov, aby vôbec ostatní ľudia pochopili, že čo to znamená, o čom teraz ja hovorím. Vďaka mnohým ľuďom. Ja nemám priestor tu menovať tie desiatky mien. Ja sa vôbec ospravedlňujem tým, ktorých sa to dotýka, že som ich nespomenul, že to tu nejde. My všetci vieme, kto komu pomáha, kto je komu blízko srdcom, aj kto má koho často na telefóne a my o sebe vieme. Ja by som tu rád spomenul ešte dvoch ľudí určite, ale není tu priestor na to, aby som tu teraz opisoval ďalšie príbehy. Čo ale chcem, je zdôrazniť, že máme krásne vzťahy s Čechmi. To, čo sa tu za posledných 30 rokov stalo, že nás nejak oddielili, tak my sme to nejak krásne spojili. A ja tu chcem vyzdvihnúť zo pár mien z Čiech, lebo oni si to naozaj zaslúžia vďaka ním. Tu je ono to tam v Čechoch bolo také, že tá vlna sa tlačila, ale nedošla. Tlačila a nedošla. Zrazu sa to stalo. A my tam máme stovky priateľov. Teraz nehovorím, že ja, ale my Slováci tam máme stovky priateľov v rámci SPDR. A zaslúžili sa o to naozaj, že skvelí ľudia. To je Milan Vlček, Jaro Hudáček, Miroslav Vanek, Ľubomír Moraň, Irenka z Rudolfova, naschvál hovorím Irenka z Rudolfova, lebo tam sa to týka celej komunity, ktorú ona vedie. A ja naozaj chcem veľmi, veľmi poďakovať týmto ľuďom, ktorých tu spomínam, lebo vďaka ním sa prepojili Čechy, nie Čechy a Slovensko, ale Česi a Slováci. Že znova cítime, že sme jeden národ, jedna rodina, že nám vôbec nevadia nejaké hranice, ani ekonomické, ani žiadne iné. Proste sme jeden národ, rozumieme si a mali by sme ostať spolu. A v rámci SPDR sa toto celé deje. Ja to neviem opísať nejak v krátkosti alebo stručne, lebo mám teraz v sebe veľa emócií, veľa by som toho chcel povedať, ale nechcem oberať o čas. Ja len, že som naozaj veľmi vďačný tým, ktorých som tu menoval a aj desiatkam iných ľudí, ktorí určite vedia za nich. No, táto relácia je venovaná aj takým emóciám, takže môžeš kľudne pokračovať, ale povedal si jednu zaujímavú myšlienku, že sme vlastne ukončili nejakú etapu a ten koniec je zároveň začiatkom, pretože sme odštartovali celú tú novú etapu, kde je opäť veľa práce, činorodej tvorivej práce, pretože všetko treba teraz vlastne po tom spustení Národnej banky SPDR, ktorá vyemitovala korunu roda zlatom krytu, teda tým sakrálnym zlatým pokladom RA M0 M1. A aby sa to mohlo pohnúť celé, tak vlastne to musia dohromady, sa musí udiať to všetko aj spolu s tými samosprávami, ktoré vznikali. Čiže toto teraz len vlastne začína. Si mi teraz tak privolal taký obraz, že my sme tu tvorili 4,5 roka niečo a to hovorím o nás, tam ešte ďaleko dlhšie sa tvorí toto. Ale my sme tu tvorili 4,5 roka niečo, čo by sa dalo porovnať, že nejakí konštruktéri sa pustili do práce a urobili auto. A my to auto ideme teraz odovzdať, aby sa na ňom mohol niekto voziť. A ja som veľmi rád, že sme to dokázali a že teraz ten výsledok budú môcť ľudia užívať. A to je práve aj jedna z vecí je aj koruna roda. Naozaj sa to bude používať dlhé roky. Ale o tomto si povieme neskôr. Dobre, takže ďakujem za tvoj prvý vstup a
Teraz by som chcel vyzvať, Ivan, teba. Ako ty spomínaš na tých 5 rokov? Popri SPDR a Zlatej ére. Tak 5 rokov, akože, tak my nie sme úplne 5 rokov, my sme presne tam boli 14. februára, myslím si, že to bolo 13. alebo 14. Už teraz neviem, bolo to 14. pondelok to bolo, viem, že to bolo pondelok ráno, som prišiel, Milan mi zatelefonoval, je tu nejaké družstvo, niečo tu je zaujímavé, to je, pošlem ti internetovú stránku, pozri sa. No, ako každý som si pozrel internetovú stránku a hneď som klikal na to, že či sa môžem stať podielnikom, ako sa zaregistrovať, ono to nešlo. Tak som si prečítal stanovy a ráno sme tam prišli a naozaj veľké poďakovanie patrí Slavovi Stachovi, že to tam vtedy vykomunikoval. Ja som ho vtedy nepoznal, som ho spoznal až tam pred kanceláriou. Prvýkrát ja som bol dosť v kontakte s Milanom, lebo s Milanom sme prešli nejakú cestu a sme sa poznali dlhšie, tak on cítil, že to môže byť niečo dobré, tak sme tam proste išli. Ja som už veľa rozprával tento príbeh, ale to je jednoducho tých, ja neviem, 8 alebo 9 hodín, alebo koľko to tam bolo, tak bolo naozaj ako výživných, sa povie, že výživných. Naozaj po tej vete, že ako môžeme pomôcť, a ja som nič iné nemal v hlave. Dozvedieť, lebo ja som bol zameraný na to poznanie vždy. Na to poznanie. Ja sa pamätám, ako sme tam sedeli, ja presne viem, že v ktorom kresle som sedel, kde som sedel, ako. A my sme fakticky iba počúvali, lebo však keď Emil rozpráva, tak to, tam ani nemáš sa ani čo opýtať, lebo si nevedel, počul si veci prvýkrát v živote, hej. A teraz ja sa iba pamätám na to, ak sme sa s Milanom na seba pozreli a hovorím si, to je ono, nie? Že hej, tak sme iba si kývli hlavou, že toto bude sila, že A počúvali sme ďalej a naraz sa nám začali objavovať dokumenty, videá a nejaké ďalšie veci a proste to bolo akože, normálne teraz cítim, ak sa mi chlapí postavili z toho všetkého a taký neuveriteľný pocit šťastia, že to je sila. Tiež ťa prvýkrát napadne, že to je pravda, hej, že ako každého. Hej, že neveríš tomu ako hneď, ale jednoducho potom si uvedomíš, že sedí pred tebou rytier a ja viem z tých rytierských vecí, že napríklad rytier nemôže klamať. Hej, že rytier to je proste niekto, kto nemôže klamať, lebo keby ťa oklamal, tak nesie za to zodpovednosť. No a to je teraz my ako rytieri vieme, akože aká je tá zodpovednosť. A tam to ide veľmi rýchlo. A naozaj sa tam začala tá cesta jednoducho, že my tým, že sme mali veľmi veľa kontaktov a ľudí, ktorí sme vedeli o nich, že chcú niečo zmeniť, chcú niečo urobiť, tak my sme hneď telefonovali. A ja by som tu chcel spomenúť, čo som asi nikdy nespomenul, to je Gabika Fukerová, ktorej by som chcel poďakovať za to, že keď som jej zavolal, tak ona bola vždy taká akčná a ona toto, neviem, či som to niekde hovoril, ale ona zorganizovala prvú prezentáciu v najťažšom období toho debilizmu, čo tu bol, hej, kde sa nedalo stretávať, tak my sme boli v Nitre, v jednej takej reštaurácii a tam boli proste okna, tam boli zastreté, auta parkovali dole v garáži, to proste normálne kovbojka, hej, všetci tam proste prišli a Emil tam vtedy vysvetloval, ako ten finančný systém bude fungovať, ja som to počul asi možno tretíkrát alebo koľky, no a potom som to počul tých prednášok veľmi, veľmi veľa krát. To znamená, že tá vízia sa v tebe utvrdzuje sa to proste v tebe neustále. No a tak sme začali my pozývať ľudí a začali sme, dá sa povedať, že ako keby vodiť Emila, aby on to vysvetloval, lebo my sme z toho boli zatiaľ, sme tomu sa snažili rozumieť, ale ja sa priznám, že na začiatku som si tiež nevedel zapamätať ani International Treasury Monetary Fund. Hej, nevedel som si ten názov, som sa musel veľa učiť. A White Spiritual Boy Corporation Global, tak to už vôbec. Akože to už to, čo... A poviem pravdu, že keď to prvýkrát povedali v tej kancelárii, tak som, čo? Jako to bolo? A som sa ako nechcel ani opýtať, že ako to vlastne je, ale som nevedel. Ja som ešte ani 3 dní nevedel, ak sa volá tá firma, hej, že kto má celé tie aktíva. Ale pozeral som Alexandra, snažil som sa to proste nejako navnímať, ako bola to veľká zábava. A začali sme volať ľudí, lebo my sme boli na to zvyknutí. Robili sme také veci, že vedeli sme zavolať tých ľudí, ľudia nám dôverujú. A tí, ktorí nám dôverovali, prišli na tie stretnutia.
a bola to, by som povedal, tá prvá línia tých ľudí, ktorá začala tú myšlienku rozširovať. A tak sme sa stretávali a ja Milan, mám pre teba, ako ty si hovoril, že som ukázal proste takú fotku, tak ja ju ukážem. Tu je teraz tá fotka, pozri sa. A jedna z tých fotiek, aby si vedel, pozri, ako tam vyzeráš, normálne žiadna brada. Môžeš, neviem, či sa teda spoznávaš, hej? Či ho spoznávate tam v tom zelenom svetri, tam vzadu. A tak to bola tam vlastne tá prvá, taká prvá partia, ktorí sme sa stretávali a sme sa na centrále a neustále fakticky dookola Emil stále rozprával. On vedel presne, čo robí, lebo on nám dookola rozprával tú víziu, ako to bude a prepájanie. On mal znova nejakú takú novšiu informáciu, stále to povedal inak a sa to tak zakotvovalo, hej, že išlo to až úplne do teba. A takto to začínalo v tej kancelárii, ako keď všetko začína, ako sa hovorí, že z kuchyne, hej? Že proste, že si tam niekde doma, takže takýmto spôsobom to celé bolo a robili sme tých prezentácií, alebo by som povedal, no takých stretnutí, to nebolo akože prezentácia, som tak zvyknutý vždy hovoriť, že prezentácia, ale takých vlastne ukázanie to tým ľuďom. Snažili sme sa naozaj osloviť v tom začiatku aj jednotlivé tie organizácie, hlavne slovanské organizácie, lebo boli tu takí, vedeli sme, že sú tu takí aktivisti, hej, a boli sme jednoducho nadšení. My sme boli z toho nadšení, že to tak je, ale keďže sme to nevedeli úplne povedať, ani sme nemohli vtedy o tom rozprávať, lebo my sme nemali tú kompetenciu. Rozumieš ma? Proste nemohol si o tom hovoriť. No tak my sme viac menej nosili tých ľudí do kancelárie. Poviem pravdu, že v tomto momente ani mi to nie je ľúto, je mi to už jedno v tomto momente. Poviem pravdu, že niektorí tí ľudia neprišli, alebo by som povedal, poslali niekoho iného za seba, hej, napríklad. Alebo sa zlákli stretnutia, to by aj Milan mohol porozprávať, že sa niekto aj zlákol, neprišiel. A naozaj sme sa snažili na tom začiatku urobiť maximum preto, aby sme to povedali čo najviac ľuďom. Takže za mňa tých 4,5 roka, ja som potom založil tú Zlatú éru, pre mňa to bolo ako veľké dobrodružstvo. Naozaj veľké dobrodružstvo. A to poďakovanie patrí hlavne mojej partnerke Adrianke Kratochvílovej, ktorá jednoducho prešla tým prerodom až do rytierky. Sa v nej zobudila až rytierka, ktorá našla tú cestu. Až prorodom prešla. No, hej, až prerodom, do prorodu. Takže ináč by sa to nedalo robiť, lebo ako bez nej ináč by ani tá Zlatá éra nebola taká, aká je tá Zlatá éra. Všetky tie texty, všetky teraz už aj príspevky. A ja to poviem tak, že toto bolo najzaujímavejšie, viete, ako to je, že keď chcete niekomu ako pomôcť s takýmto prerodom nejakým, tak ja som to urobil tak, že som jej povedal, že priprav príspevky a dal som jej Vedy, dal som jej Levašova a tak. A ona pripravovala príspevky a zároveň sa učila tie veci. A tak to vlastne rástla postupne. Takže toto bolo veľmi zaujímavé. A naozaj, ja keby som mohol ako vymenovať teraz ľudí, jasné, že aj ty si už spomenul Patrik Mago, hej, proste s ktorým sme mali veľké plány, kým som prišiel. A sú tam ďalší, ja ani neviem, ja by som teraz, to by bol celý zoznam, hej. My sme sa smiali predtým, že možno od prababičky by sme mali začať, ale jednoducho to by bolo, ja by som na niekoho určite zabudol, práve preto nechcem úplne všetkých menovať ako tak, aby som na niekoho nezabudol, aby to nebolo také, že som ho nespomenul. Ale tým, že my sme teraz prešli kompletne celé Slovensko a celé Českú republiku, tak si môžem dovoliť, že sú okolo nás ľudia, ktorí sú fantastickí. Tá úprimnosť, tí ľudia sú naštudovaní, to znamená, že vy, čo to počúvate teraz prvýkrát, alebo to pozeráte, tí ľudia študovali tie veci, to znamená, že im keď niečo poviete a si myslíte, že ich akože nejako presvedčíte, že to tak nie je, tak to je asi ťažko, pretože oni majú naštudované tie veci, ako to je. Jednoducho vedia na to odpoveď. A vedia ako bez štúdia to jednoducho nejde. Takže
Takže ja som naozaj veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tých 4,5 roka na tej ceste. Ako tých príbehov by sme vedeli povedať veľmi veľa. A my tým žijeme od rána do večera. Môžem vám povedať, ak sa ráno zobudím, a my niekedy sa mi ani nepodarí z pyžama dostať dlho a proste pracujeme, lebo to je aj veľa štúdia veci. A tie filmy, to je veľa práce, také časovej, ale aj potom sú to organizačné záležitosti. No a aby som teda nepovedal, Milan, tebe chcem poďakovať, hej, že si mi vtedy zatelefonoval. Ono to tak asi malo byť, lebo bez teba by to asi nejako dá sa povedať, že neuskutočnilo. Že by som tam jednoducho, by sme neboli na tom mieste, kde sme mali byť, hej, ale tak všetko sa stalo, ako sa malo stať. Ja by som chcel aj vyzvať ľudí, ak sa chcete niečo opýtať, je tu veľká príležitosť, pretože tu vidíte na mojej obrazovke info@zlataera.org. Ja som tu na maili, takže kľudne, ak budete chcieť sa niečo opýtať, kľudne napíšte. To by bolo tak všetko odo mňa. No tak teraz samozrejme, Noro, si na rade. Ak môžem ešte niečo. Jasné. Ivan to spomenul jednu veľmi dôležitú vec a to je štúdium ľudí, ktorí sú s nami. Hej. A ono za toto môžeme vďačiť Zlatej ére a to je zase Ivan. Lebo tým, že on robí on vyťahne faktické informácie, ktoré on vie veľmi dobrým spôsobom dať na obraz. Ľudia, oni keď tam niečo, tak oni naozaj chcú to tak. A tým sme ich vtiahli do pravdy. Taký pocit, že mi to tu. Počuť ma? Mám taký pocit, že to sekalo, ale Sekalo to, no. neviem, ako je to reálne do vysielania, čiže... Sekalo to. Dobre, a ešte, už keď mám slovo, tak ešte chcem povedať jednu vec. Bola určitá fáza, ktorou ja som nejak tak, že ťažšie prechádzal, lebo sa tu diali rôzne veci a ja chcem vyzdvihnúť to, že mi rodina verila a verí a zároveň aj, že moja priateľka Danka, ktorú si spomenul, mi skutočne celých 5 rokov mi robí zázemie a podporu. A ja toto veľmi oceňujem, lebo ja viem, čo to pre mňa znamená, že aby ja som mohol ostať v kľude a v pokoji a komunikovať s ľuďmi, tak mne toto veľmi pomohlo. Ten ani nie pocit, ale tá istota, že mi ľudia veria. Je to veľmi dôležité. Ja by som k tomuto chcel povedať veľmi dôležitú vec ešte, že jednoducho my, keď sme začali robiť tu, nebolo niekto, že by nám dával nejakú výplatu za to. My sme vedeli, že to musíme urobiť, lebo sme vedeli, že nikto to za nás neurobí. A ja som urobil tú zlatú éru a vôbec som sa na to nepozeral, preto viem, o čom Milan hovorí o tom zázemí, pretože nám vypadli všetky príjmy. A teraz sme sa museli rozhodnúť, že čo ideme robiť, že ako nemôžeme to tak nechať čak, čo bude s tým národom, mňa ani nenapadlo, že so mnou čo bude, ale čo bude s mojimi deťmi, čo bude s tým národom. A jednoducho išli sme tým a to je vlastne, viem presne, o čom Milan rozpráva, lebo si myslím, že prežíval práve toto, že fakticky sme boli bez peňazí. Nevedeli sme, čo bude na druhý deň, nevedeli sme, čo bude na ďalší mesiac, ale prežili sme celých 4,5 roka. Je to vďaka vám všetkým ľuďom, lebo ste postupne pochopili, o čom to je. My sme nemohli povedať, že teraz dajte nám peniaze. Neviem, chcem to proste vysvetliť, pretože tu je stále tá otázka, však máte všetky peniaze sveta, čo pýtate peniaze, hej, rozumieme sa. Ale my sme stále chceli proste, aby ľudia na to prišli, že to my musíme urobiť.
Preto keď niekedy počúvam niektorých tých ľudí, ktorí niečo rozprávajú o nás, tak oni nemajú ani len šajnu o tom, že o čom to celé je. Že naozaj to urobili obyčajní ľudia. A presne, Milan, presne myslím si, že o tomto si rozprával. Aj o Lebo tom určite. sa pamätám, podelili sme sa a delíme sa aj o to posledné, čo máme, aby sme jednoducho išli stále ďalej a ďalej. No Ja si pamätám takú jeden, sme sa smiali na tom, lebo ja už teraz neviem, komu z nás dal niekto proste, neviem, či 40 eur, či 50 eur, niekde sme boli a niekto niekomu z nás dal tie peniaze, my sme sa podelili proste 4 a ostalo nám na kávu, ale všetkým 4. A mali sme z toho veľmi dobrý pocit, že tu bol človek, ktorý nám proste dal na kávu. Ja neviem, či toto si niekto vie vôbec oceniť, ale keď ste na tej ceste, keď idete a robíte úplne nezištne nejaké veci, tak vám príde dobre aj to, že vás niekto pozve na obed. A to nehovorím teraz, že sme nejakí žobráci, my nie sme žobráci. Ja hovorím o prejavenej vďačnosti chudobného človeka. Že on dá z posledného a my sa ešte rozdelíme. Ja tu nechcem toto tu nejak otvárať, že akí ľudia s nami sú, akí boli pred 4 rokmi, kde sa dnes dostali, jak sa naozaj naštudovali a dnes sú z nich silné osobnosti a aj nás to zmenilo. A ja som bol pred 4 rokmi úplne iný, aj Ivan bol iný, všetci sme boli iní. Nás tie vedomosti, tá pravda a tá skúsenosť a cesta nás dostali niekde úplne inde. Ja keby som študoval niekde na nejakej škole, tak stratím 4 roky života, vyslovene stratím. Tu som získal. Ja neviem opísať to, čo je vo mne, ale cítim sa dobre, naozaj dobre. Chlapci, ja len chcem povedať, že vlastne vy všetci traja ste šťastní muži, pretože za každým z vás je jedna krásna ženská bytosť s otvoreným srdcom a mal som možnosť všetky 3 vlastne spoznať, takže to je tak, ako to hovoríte. A to je veľmi dôležité, naozaj to treba tak potvrdiť. No a teraz už naozaj to premostím na Nora. Tak daj teda ty tie tvojich 4,5. Ďakujem za slovo. Ja som naskočil dá sa povedať, že rozbehnutého vlaku, niekde na tých počiatočných staniciach som ho dobehol. Asi 4 mesiace potom ako Ivan a Milan. A ja by som začal tie ďakovania Ivanom. Ivan, ďakujem ti za to, že si mi dal tú možnosť. Vlastne ty si ma dostal do toho celého prúdu tých aktivít. A to bolo tak, že ja som človek, ktorý má rád fakty a radšej som si vyberal tú faktologickú literatúru a všetky tieto veci, ktoré som proste nasával, a bolo také obdobie veľmi, veľmi zložité, veľmi turbulentné, aj keď na začiatkoch, ale ja si myslím, že my sme sa veľmi rýchlo vedeli zorientovať, že, ako hovoria naši bratia Česi, what's go. A skúšali sme to aj nejakým spôsobom zmeniť aj inými cestami, ale videli sme, že tudy cesta nevede. No a keď som sa dostal na prvé stretnutie s Emilom, tak už vtedy som vedel, že to je tá cesta. To je tá naša cesta. Nie len naša, ako my čo sme tu teraz dneska, ale cesta všetkých ostatných ľudí. Takže požiadal som o stretnutie s Emilom a o týždeň som sedel v kancelárii, kde som mal veľmi veľa otázok. Na niektoré z nich som dostal odpoveď tam a na ten zvyšok, dá sa povedať, som dostával odpovede v nasledujúcich 3 nociach, keď som zo sna sa budil, keď mi normálne chodili odpovede na tie otázky. Normálne som sa budil, že aha, tak toto je takto, aha. No a toto bolo asi tak 3-4 noci, čo ma ešte utvrdilo v tom, že toto je tá správna cesta.
Potom som Ivana požiadal, aby mi pomohol v tom, aby mi poskytol nejaké informácie, z ktorých budem môcť čerpať vedomosti. A to je zase to, čo aj Milan spomínal, že tie vedomosti sú veľmi dôležité. A ja som už v minulej relácii, myslím, spomínal, že nikdy som toľko veľa neštudoval, ani na vysokej škole, ako za tieto 4 roky. A pokračujem v tom samozrejme, pretože to sa nedá prestať. Tých informácií, ktoré my si vlastne musíme spomenúť na to, čo sme volakedy vedeli. A my tu máme poslanie. Rytieri rádu hospitalierov majú poslanie. Volakedy som videl jeden veľmi pekný film a myslím, že aj vy ste ho vydali. A volá sa, že odovzdaj to ďalej, alebo posun to ďalej. Tak to je naše poslanie. No a v tom vlaku, do ktorého som nastúpil, sa začalo jedno veľké dobrodružstvo. Ešte aj v tomto slove je to družstvo. Vidíte, dobré družstvo, dobrodružstvo, ktoré pokračuje. Takže chcel by som, a potom som sa spoznal so všetkými ostatnými, s niektorými z nich som sa poznal online, iba z online priestoru na základe iných aktivít, ktoré sme mali. A na jednom stretnutí, na tom prvom stretnutí s Emilom boli aj oni a tam sa vlastne prvýkrát osobne videli. No a s väčšinou z nich sme doteraz spolu každý deň, dá sa povedať. A tiež by som rád poďakoval aj mojej manželke, ktorej mám veľkú oporu. Samozrejme aj mojej mame, ktorá ma naučila tomu, že nemám premýšľať ako všetci ostatní. Proste vždy si mám veci dohľadávať, overovať a hľadať. No ale to je takto je to s väčšou časťou mojej a manželkynej rodiny. Takže ja tam mám veľkú oporu, čo mi takisto dodáva taký kľud v tom, aby som mohol robiť to, lebo ja toto mám rád, to, čo robím. Takže a potom som spoznal samozrejme teba, Peťo, čo mi bolo cťou a som rád, že si s nami. Takže tiež asi som zabudol na veľa ľudí, ktorých som tu nespomenul, ako hovoril Milan. To sa nedá proste, je ich veľmi veľa. Za tie 4 roky jednak sú pri mne ľudia, s ktorými sa poznám už dávno, ale som spoznal veľmi veľa ľudí po celom Slovensku, aj Česku, Maďarsku dokonca. Takže ja im ďakujem za podporu, ktorú mi poskytovali a dôveru, ktorú mi prejavovali, čo je pre mňa veľmi dôležité. Takže ďakujem ešte raz, to je z mojej strany. Na teraz všetko. To, čo si Ja by som chcel tak... teraz, Noro, ja tebe ešte chcem poďakovať, akože ty si tu a normálne som nepovedal. Normálne som sa teraz akože spamätal, že fakticky bez teba by zlatá éra, tie preklady, ako to sú noci naozaj. Toto vám chcem ľudia povedať, že to fungovalo proste tak, že aj keď sme išli robiť film s Alexandrom, Alexandre proste dal správ, niekedy ich bolo 25-30, to ešte nefungovalo vtedy ako teraz, že máte umelú inteligenciu, dáte to tam do toho a ona vám to tak predpreloží. Teraz už sa to dá rýchlejšie robiť, ale Noro to normálne počúval všetko a jednoducho prekladal, aby vy ste to mohli počúvať. A to vám poviem, a to mal svoju na to technológiu, čo, Noro? Tvoja technológia, potom tvoj starý počítač, ktorý nefungoval, ako aj mne nefungoval počítač. A to nám pomohli znova ľudia. Keby sme ľudí nestretli v SPDR, tak nemáme počítače nové. Rozumieš ma, že my sme vlastne chceli ďalej robiť. Ja už som mal starý počítač a už v jednom momente už to bolo hrozné a jednoducho ľudia nám pomohli v tom všetkom, takisto ako aj tebe. Takže presne tak. Za to im tiež veľké blagodár, veľké ďakujem. Áno, zažili sme toho veľa jednoducho a vždy sme si medzi sebou pomáhali a o tom je, že tá zlatá éra je práve o tom, že si medzi sebou dokážeme pomáhať, že dokážeme ísť ďalej a není to o tých peniazoch, dá sa povedať, že niekto čaká na tie renty, ktoré už teraz prichádzajú, hej, a že si myslí, že keď nebudete mať peniaze, tak jednoducho
tak ja vám neverím, áno. Ja som mal kopec takých vecí. Keď mi družstvo požičia 300 eur, tak mu uverím. Napríklad mi prišla taká správa. Alebo všelijaké takéto iné veci. A ja by som skôr chcel, aby ste pochopili, že sme tu všetci porozprávali veci a že sme úplne normálni ľudia. Hej? Že my sme normálni, ako. Lebo my chceme to isté, čo chcú všetci. Čo chcú všetky hnutia, združenia, ktorí chcú lepšie Slovensko, ktorí sa tu snažia podpisovať nejaké referenda o niečom. My sme vlastne takí istí, len my ukazujeme tú cestu, ktorá je inak a má úplne, by som povedal, že nielen iný smer, ale dáva zmysel. Keď raz ste pri tom, kto vlastní celý globálny finančný systém, tak si myslím, že to má zmysel naozajstný. No chlapci, ja myslím, že by sme nemali ešte zabudnúť, že spomeniem Breska, ja ho volám Brezimír, pretože Maťko Brezina, takisto obrovské množstvo práce pri prekladoch tých materiálov z ruského jazyka a pri tom, ako komunikuje vlastne pri zakladaní medzinárodných družstiev. Takže Maťko, zdravíme aj teba do Sielnice, do krásnej prírody. A Noro, ty keď si vravel, že a vôbec so všetkými s vami, keď som sa ja rozprával, tak sme vlastne prišli na to, že my sme nejak krúžili tak okolo seba v rámci rôznych tých vecí, že mali sme veľa spoločných známych, nejakou zhodou okolností sme priamo nespolupracovali, ale vlastne až tu sa to nejak poprepájalo, ale vlastne vieme spoločne o viacerých ľuďoch počas tých x desiatok rokov, ktorí boli vlastne naši spoloční. Takže je to zaujímavé, že ako sa to všetko skladá a skladalo dohromady. Ináč my sme, keď sme sa niekedy tak stretli a rozprávali o tom, jak to celé bolo s nami, tak sme prišli na to, že my sme boli pripravovaní tým, čím sme prechádzali a tým, k čomu nás to dostalo a aký sme boli v danej chvíli, keď sme k tomu prišli, tak ten náš život nás pripravoval presne na to, aby sme toto tu uchopili, lebo ja keby som v minulosti robil niečo len trochu inak, tak ja to miniem. Ja by som to nevidel, aby som to nepočul, aby som to nepochopil rovnako, jak je kopec mojich známych, ktorí to proste nevidia. Ja im to ukazujem, on to nevidí. Lebo je inak nastavený, tá myseľ je tam proste inde zameraná. A pre nás sa to stalo doslova misiou. Misiou tvoriť a vytvoriť cestu k šťastiu a dostatku pre všetkých. Že chceme všetko pre všetkých. Toto je naša misia, naša cesta. My to naozaj nerobíme kvôli sebe. To už nás tak vtiahlo, že ja už chcem, aby to aj ostatní proste dosiahli to pochopenie a aj ten úžitok z toho. Tak pekne si to povedal. Máme takmer hodinu vysielania za sebou. Ideme k práci. Keďže sme do éteru vypustili aj to, že sme urobili také dve videá, jedno kratšie, jedno dlhšie, s predsedom predstavenstva, jeho vysosťou Emilom Skirkaničom, ohľadom teda tej 5-ročnice, ale najmä ohľadom toho, že bola spustená zlatá koruna roda z Národnej banky SPDR, takže Ivan, myslím, že by si mohol teraz v rámci aj pozdravu Emilovi a celej rodine pustiť to prvé video, ktoré máme pripravené, ktoré si teda samozrejme ty nastrihal. Ja k tomu ešte niečo poviem. Hej? Akože my sme tu spomínali nejakých 4,5 roka, to sa nedá proste, ale bolo to také plné emócií a trošku takých ďakovačiek a týchto vecí. No a za celý čas, za tých 4,5 roka, čo sme tu, tak tu bola jedna jediná otázka, ktorá sa kedy začínate? Kedy začínate? Hej? A my sme, ako hovoríš, však ja som už začal a robím od rána do večera. A ty kedy začneš? niečo pomáhať alebo niečo robiť. Ale každý vie, čo pod tým ten človek má. U nás je taká otázka, ako keby ona nie je akože zakázaná, tabu, ale tým, že my vieme, že čo to znamená táto otázka, že kedy začínate, tak
jednoducho snažili sme sa tým ľuďom vysvetliť, že my sme už začali a ten proces tu je a pokiaľ my spoločne to neurobíme, pokiaľ tam hore neukážeme, že tu sme, tu ideme niečo robiť, tak sa jednoducho nič nezačne a nič sa nezačne robiť. Ako som hovoril na prednáškach, ďalšiu vec. Všetci si predstavovali a všetci vedia, a dali sme to v daňovom priznaní ako Slovenské podielové družstvo, že máme 1 105 miliárd na účte. Eur. Normálne, však sú tam, lebo bol tam daný aj výpis z účtu. To znamená, že ja neviem, to by iba blbec išiel podať daňové priznanie, keby tam tie peniaze nemal. Hej? To ako by som sa mu teda čudoval. A teraz všetci čakali, kedy ich už dáte, kedy už urobíte. Ale ja som aj vysvetľoval jednoduchú vec, že keby sme to dali, tak podporíme vlastne tento systém. A toto je globálna vec, globálna zmena, ktorá sa tu deje. A toto je veľmi dôležité, že toto není niečo, že tu na Slovensku, že Slovenské podielové družstvo, družstvo, tu na Slovensku niečo, áno, ono funguje tu na Slovensku, ale Slovenské podielové družstvo je medzinárodné družstvo a je obrovskou súčasťou nového globálneho finančného systému. Toto je dôležité a tu máme, nechcem povedať, to není šťastie, to je v tých proroctvách a znova to všetko bolo treba urobiť. A teraz ja by som ako skôr, kým tým začnem, a Milan, mám na teba, proste, chápeš? Teraz, pamätáš sa, boli také situácie, pamätáš sa. Vždy sme išli za Emilom a Emil hovoril, na budúci týždeň už to začne, potom čakáme na budúci týždeň a nebolo, no ale už to máme proste na ten ďalší týždeň, už to bude, už ďalší mesiac, no ja som už povedal tam, že tam áno, už teraz sme boli všetci pripravení v blokoch, už to proste išlo, zvolali sme samosprávy, už všetci ľudia nážavení a teraz stále zase nič, ako keby nič, ako nič nebolo nič, ale chápeš, že ľudia sme čakali, že už to jednoducho bude a teraz to prišlo. 5 rokov Slovenského podielového družstva ROD. Otvára sa banka. Slovenské podielové družstvo začína vyplácať renty. Ako to vnímaš, Milan? Pretože sme toho zažili veľa. Počúvaj, v úplnom až absolútnom pokoji. V tých začiatkoch, keď niekedy niekto naznačil, že už sme blízko a začíname, tak to si mal normálne, že eufóriu z toho, že už to je tu, ale teraz to je v úplnom pokoji. Úplne, že rozhostený pokoj vo mne, hej. A idem ďalej. Lebo viem, že to není koniec cesty a není to ani začiatok. Náš začiatok už dávno bol, hej. A ty si tam jednu vec takú zaujímavú povedal, že podľa čoho ja viem, kto je s nami a kto nie. Že keď sa ťa niekto opýta, že čo robíte alebo kedy začínate, tak je oddelený. A potom sú ľudia, ktorí sa pýtajú, že kedy začneme. A ty vieš, že hovoríš s našim človekom a tam je úplne iná téma. Ako s niekým, kto sa ťa opýta, no kedy už konečne začnete? Áno, tam je zaujímavé, že ak to bude pravda, tak to bude super, hej? My ideme vlastne týmto spôsobom. Áno, ty hovoríš, že absolútny pokoj. No a ty čo? Ako 4,5 roka, ako všeličo sa ti v živote postávalo, ako že si prešiel náročnú cestu. Ty to ako vnímaš? Fakticky prišiel ten deň. My, dá sa povedať, v očiach, my vlastne začíname. Všimli ste si to? My sme pustili film, ale ako ste si všimli, nerobili sme okolo toho nejaký veľký humbuk. Všimli ste si to? Že to bolo vlastne, všetci to zobrali ako 5. výročie. A ja sa pamätám, keď som raz robil Začína zlatá éra, taký film, taký krátučký som urobil, kde vystrelila Aurora. A tieto veci, pamätáš sa, vtedy bolo obrovské množstvo ľudí na tom YouTube. A už teraz, už to ide. A teraz my sme fakticky otvorili banku, SPDR, pozor, začína vyplácať renty a také ticho stalo. A čo je v tebe, keď teda v Milanovi je ticho, Noro, v tebe sa čo nachádza? Vo mne je ten istý pokoj ako v Milanovi, ale ja sa vrátim úplne na začiatok, lebo ja si spomínam a ja si myslím, že aj vy ste sa stretli často s názormi, že keď ste samozrejme ľuďom rozprávali a rozprávali o SPDR a o jeho cieľoch, o vízii, o tom,
prečo to robí a tak ďalej. A určite ste mali ľudí, ktorí hovorili, že no, to vyzerá ako rozprávka. Že ste mali takých ľudí. Ja si myslím, že ich bolo veľa. Pre mňa to vtedy rozprávka nebola. Ja som to bral ako úplne normálnu vec, čo bolo také dosť zaujímavé pre mňa. A teraz to je tiež taký pokoj. Možno, že preto, že počas tých 4 rokov sme boli v tom, aj my sme boli v tom nejakom štádiu toho napätia, hej, že proste boli tie, ako si ty hovoril, rôzne tie obdobia, kedy sa očakávalo, že, no, že o týždeň, o 2, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. A teraz to je proste naozaj v tom pokoji, v tom kľude. Keď viem, čo sme všetko spravili a viem, čo sa ešte spraví, tak máte sa všetci na čo tešiť. A ja chcem ešte povedať jednu vec, že keby sa to bolo stalo a tie peniaze sú uvoľnené, tak myslím si, že by sme až toľko neurobili. Ako to myslím? Myslím to tak, že my sme fakticky stále sme v takom proste stále ideme. A my sme už teraz v tomto štádiu, keď sme sa vlastne dozvedeli, že začíname, tak to s nami už fakticky nič neurobilo. Ako teda ani so mnou. Preto tam ten kľud je. Si myslím ja, taký kľud nastal. No tak ideme ďalej. Bereme to ako ďalší krok. Pretože naozaj je to ďalší krok. Ja to tak beriem. Ivan, ale vieš, my sme v tom nasadení, že my ani nechceme prestať. To aj keď sa to začne, aj keď príde, pre nás to znamená, že to dostávajú ľudia, ale my ideme ďalej. Tam je kopec ďalšej práce, ktorá s tým súvisí. A ja nechcem prestať. Áno, a práve preto si treba uvedomiť, že je to o nás, o ľuďoch. Je to, ako som vždy hovoril aj na tých prednáškach, nový finančný systém je o nás, o ľuďoch. Ide to z dola, práve preto vy všetci, čo tu chcete niečo urobiť, ideme z dola. Ak sa spojíme, máme tu všetko a ideme ďalej. A práve preto som rád, že aj k tomuto 5. výročiu sa vyjadril a boli sme natočiť taký príhovor predsedu predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD Družstvo, ktoré ako vždy sme mali na pláne ho urobiť 10-minútový, ale má 30 minút. Takže keďže má 30 minút, rozhodli sme sa, že ho tu nebudeme púšťať celý, však ako toto nie je o tom, toto je o tom, aby sme sa skôr porozprávali. A to znamená, že tento príhovor nájdete na Zlatej ére zajtra ráno ho tam nájdete. Nebudeme už dávať teraz večer. A tu sme vybrali také 2 úryvky. To znamená, že prvým začneme taký úryvok, čo sa týka teda otvorenia tej banky, pretože to je veľmi, veľmi dôležitý krok a o tej banke sa potom trošku porozprávame. Takže predseda predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD Emil Skirkanič o banke Slovenskej národnej banke SPDR. Podľa všetkých zákonov medzinárodného práva o medzinárodných družstvách máme možnosť, právo vytvoriť si aj svoju vlastnú vnútornú banku pre potreby nášho družstva, čo sa aj stalo a je mi cťou, že vás môžem informovať, že priamo v deň založenia nášho družstva po 5 rokoch založenia Slovenského podielového družstva ako medzinárodnej finančnej inštitúcie a banky sa nám podarilo urobiť všetky kroky k tomu, aby sme boli bližšie k národu a spustili našu národnú banku, ktorá bude slúžiť nášmu národu a nie len nášmu národu, keďže sme medzinárodná finančná inštitúcia a banka. Takto funguje aj celý program a infraštruktúra programu Sunrise. To znamená, že prostredníctvom Národnej banky SPDR budeme vyplácať postupne všetky konkrétne pôžitky a výhody, ktoré ponúka družstvo SPDR pre každého jedného žijúceho človeka na tomto teritóriu. Opakujem ešte raz pre každého jedného živého človeka. Bez ohľadu na to, či nám verí, bez ohľadu na to, či na nás pľuje, bez ohľadu na to, či nám tlieska, bez ohľadu na to, či nám verí, dôveruje, alebo ako na tom je. Toto je naša misia. Rytieri rádu hospitalierov sú misionári. My nesieme misiu a tá misia je v prospech spoločnosti, prospech všetkých ľudí. To je jedna aj z našich prísah.
ktorú dávali rytieri rádu hospitalierov, podobne ako aj ja, že vždy v prvom rade treba slúžiť slabším, tým, ktorí si nevedia pomôcť sami. A zároveň všetkým, lebo do skupiny všetkých patríme aj my sami. Nemôže byť človek šťastný medzi ľuďmi, ktorí sú nešťastní. Naopak, človek vie byť šťastnejší, ak sa obklopuje a sú okolo neho živí ľudia, či z rodiny, blízkych priateľov, susedov, ktorí sú šťastní a žijú v hojnosti a dostatku. Národná banka SPDR je v štádiu nastavovania vnútorných procesov, aby mohla fungovať. My predpokladáme, že sprístupníme ju našim podielníkom v priebehu najbližších dní. To znamená, že každý jeden podielník, bez ohľadu na to, či má otvorený účet v suverénnej Svetovej banke rádu hospitalierov, alebo je riadne zaregistrovaný či už prostredníctvom pôvodného prorodu, kde sa ľudia mohli zaregistrovať a sú našimi riadnymi podielníkmi, alebo prostredníctvom nového softvéru prorodu, kde sa ľudia môžu zaregistrovať, aby mali zmluvu, platnú, riadnu, regulérnu zmluvu, že sú riadnymi členmi Slovenského podielového družstva ROD. Každý jeden si, či už náš podielník, alebo aj nie podielník, slobodne môže otvoriť účet v Národnej banke SPDR. Ako náhle toto prebehne, tak práve toto je tá cesta, kde prostredníctvom Národnej banky SPDR my tu na Slovensku a nie len na tomto teritóriu budeme ľuďom vyplácať to, čo im patrí. Takže to bol kúsok, úryvok z príhovoru o banke. Národnej banke SPDR. Ura! Dobre. A Ivan, bola tu spomenutá suverénna Svetová banka radu hospitalierov, v ktorej si už niektorí otvorili účty. A teraz je tu reč o Národnej banke SPDR. Tak vlastne by sme mohli aj priblížiť všetkým poslucháčom a divákom v rámci toho celého systému, aké zohrávajú tieto dve banky úlohy v rámci toho globálneho systému aj systému tej rady suverénov. A samozrejme aj o tom, že kedy a ako sa budú môcť otvárať účty, že budeme o tom informovať, proste nejaké veci konkrétne okolo tej Národnej banky SPDR. Takže Národná banka SPDR je ďalšou z bank nového finančného systému, ktorá je veľmi dôležitá, pretože tam boli vyemitované koruny roda, o ktorých za chvíľku budeme rozprávať. A keďže rod, najvyšší koruna roda je veľmi dôležitá mena a bude veľmi dôležitá mena pre celý svet. O tom ale ešte budeme chvíľu rozprávať, aby sme to úplne presne povedali, že to je vnútorná mena družstva. Národná banka SPDR bola pevne ukotvená v celom systéme International Treasury Monetary Fund, kde International Treasury Monetary Fund, VSBOH ako hlavný regulátor celého finančného systému, potom je tam Gosbanka a je Národná banka SPDR, tak je presne Národná banka Slovenského podielového družstva ROD. Je to tam presne zapísané a je to tam presne, už je to tam proste implementované do celého globálneho finančného systému. Ja si myslím, že toto bol veľmi, veľmi dôležitý krok a každý si myslím, že úplne normálne zmýšľajúci človek, ktorý sa teraz nad tým zamyslí a hovorí si, tak toto je ďalší čin, ktorý urobili. Ja to tak mám. Hej? To je ďalší čin. To není iba, že ja niečo rozprávam, keci, ale jednoducho to je čin. To je proste, keď chcete niečo urobiť, tak musíte urobiť nejaký krok. A vy urobíte ten čin, ktorý je veľmi, veľmi dôležitý. A tá banka je veľmi dôležitá, čo sa týka financovania nášho národa, ale nie len nášho národa, ale národov aj celého sveta, pretože s tou bankou
v tej banke budú môcť mať účty otvorení ľudia na celom svete. To nie je iba pre čo sa týka Slovenska. Ale je tá banka veľmi dôležitá, pretože práve prostredníctvom tejto banky sa budú vyplácať všetky práva ľuďom tu na Slovensku. To znamená, že všetko na to, na čo majú právo, o čom by vlastne mohol trošku porozprávať Milan, ako to on vníma tieto veci, čo sa týka banky. Aj vyplácania tých vecí. Ďakujem za slovo. Ja chcem doplniť tvoje informácie, že banka SPDR je, Národná banka SPDR je pripravená začať financovať podielníkov SPDR a ich rodiny a ich potreby. Ono to bude presne v súlade s programom Sunrise. O programe Sunrise zatiaľ hovoríme málo, lebo ešte sú tu iné informácie a iné toky informácií, ktoré potrebujeme dostať medzi ľudí. Ale program Sunrise je presne o tom, čo my komunikujeme na úsvite napríklad. Hej, že máme pre podielníkov renty, je tam sociálna pomoc, máme vzdelanie zdarma, zdravotnú starostlivosť zdarma, podpora poľnohospodárstva a sebestačnosti v obžive. To všetko bude financovať Národná banka SPDR prostredníctvom ďalšej schémy, o ktorej dnes nemusíme hovoriť, ale naši podielníci vedia o našich samosprávach SPDR a tam sa to celé pripravuje a toto budú naši kontaktní ľudia na našom teritóriu, všade tam, kde máme podielníkov. Lebo nie každý je zručný na to, aby si to robil nejak cez mobil, cez počítač. Máme tu starších ľudí, ktorí naozaj potrebujú kontakt s človekom. Takže my na všetko myslíme, máme to pripravené a ja touto cestou chcem aj upozorniť a vyzvať našich ľudí, ktorí sú pripravení vykonávať túto prácu v samosprávach, že prichádza chvíľa, keď ich oslovíme. Aby sme sa stretli a povedali si, akou formou a ako to celé budeme robiť. Ja by som k tomu doplnil, že vlastne v týchto dňoch ešte možno zo pár dní programátori zapustili tú zlatú korunu roda do systému Národnej banky SPDR a prebiehajú teraz testy celého bankového systému. A pokiaľ budeme mať informáciu v najbližších dňoch o tom, že všetko je pretestované, tak vlastne budeme oznamovať, že sledujte zlatú éru a všetky informačné kanály, pretože budeme oznamovať, že všetko je pripravené, aby ste mohli začať otvárať účty. A samozrejme, že Milan, ty si určite povolaný na to, aby si aj v rámci vysielania ozrejmil, že v akom poradí sa budú vyplácať tie renty, pretože to je vlastne... Ja by som povedal, toto ešte nechajme tak. Hovoríme o banke. Teraz hovoríme o banke. Toto ešte nechajme proste túto tému tak. Milan, veľmi dobre, čo sa týka samospráv, že si to proste načal. Vieš ešte niečo k tým samosprávam povedať viacej? Ja nechcem teraz hovoriť úplne všetko, lebo vieš, ak to je u nás. My máme pripravených niekoľko variant a ja neviem, ktorá varianta bude ako tá najideálnejšia v danej chvíli, keď my začneme. Ale potrebujeme sa s našimi ľuďmi stretnúť a odovzdať im informácie a tam sa to celé začne variť. Ale čo chcem teraz naozaj, že vysvetliť ľuďom, ktorí nechápu, lebo sú aj takí, ktorí nechápu, že na čo nám sú banky, keď neviem čo, že je to bankový systém a podobne, tak ja by som to chcel povedať takými možno inými slovami, hej, že keď máte informácie o tom, v akom stave sa nachádzajú základné piliere spoločnosti a jeden z tých pilierov je aj bankový systém a finančný systém, a viete, že ich stabilita je narušená, tak každý, kto to vie a každý, kto má trochu múdrosti v sebe, sa začne pripravovať na to, aby on a jeho rodina a jeho blízky bezpečne prešli pod inú strechu, lebo táto strecha, bohužiaľ, sa rozpadá.
A my potrebujeme mať vlastné zázemie. A to je tá banka SPDR. Národná banka SPDR je proste banka národa. A každý podielnik tu má pripravené financovanie určite na základné potreby na začiatku. A potom, jak som už povedal, tu je priestor na sebarealizáciu, ja by som povedal, že neobmedzený. Každý v rámci svojej schopnosti tvoriť bude môcť čerpať financie na to, aby mohol tvoriť pre všetkých. Pre blaho národa, aj keď to je také, že zdá sa, že tieto slova sú také nejaké vznešené, ale naozaj my tu všetko robíme pre blaho národa. Fakticky je to infraštruktúra. Národná banka Slovenského podielového družstva ROD SPDR je súčasťou infraštruktúry, ako dopraviť ľuďom to, čo im patrí priamo k ním. To znamená, že to všetko to je naše, to není nás všetkých. Nám patria tie zdroje, ktoré tu sú a je potrebné ich dopraviť na to, aby mohli začať tvoriť podľa konu tvorenia, podľa toho, ako je celý finančný a nový finančný systém, alebo by som povedal ten obnovený finančný systém, akým spôsobom pracuje. Takže Národná banka SPDR je časťou infraštruktúry celej. Tá infraštruktúra sme pripravení na všetko. To znamená, že naozaj je pripravená dokonale, tak, aby sa dopravili tie prostriedky priamo k podielníkovi. A ešte čo chcem povedať, je jedna vec, že všetko, čo robíme, aj otvorenie Národnej banky SPDR, aj všetky kroky, ktoré doteraz urobilo SPDR, sú v rámci noriem medzinárodného práva. Preto my v sebe nesieme taký pokoj, lebo vieme, že každý jeden krok je pod dozorom inštitúcií, ktoré dozerajú na to, aby všetko bolo v súlade s medzinárodným právom. My nesmieme urobiť chybu. Áno, je to vnútorná banka družstva, to je dôležité. Je to vnútorná banka družstva. A práve táto banka teda vyemitovala korunu RODA, vnútornú menu. A o tomto vo svojom príhovore hovoril Emil Skirkanič takisto. A ja som vybral odtiaľ také, si myslím, že to je najdôležitejšie veci. Takže poďme na to, čo sa týka koruny RODA. A predstavenstvo po odsúhlasení istých krokov s cárom jeho veličenstvom Alexandrom Nikolajevičom Paramonovom rozhodlo, že budeme vyplácať renty najprv prvým v poradí tým, ktorí nám 5 rokov pomáhali akokoľvek, či prostredníctvom svojej práce, či prostredníctvom svojej energie, či prostredníctvom svojich darov, či prostredníctvom všetkého, aby sa nám to mohlo podariť. Ja si myslím, že je to tak čestné, aby najprv išli tí, ktorí sa aktívne zapojili, a až v druhom poradí tí, ktorí aktívne zapojení neboli, aby niekto nemal vnútorné výčitky, že 5 rokov sme tu niečo robili, tvorili, verili, dôverovali, aby nemali pocit, že im niekto ubližuje. Takže pôjdeme týmto smerom. Čo nastane? Ako náhle ľudia dostanú renty, tak tie renty dostanú v korunách RODA. Niekto sa opýta, a čo si za koruny RODA môžeme kúpiť? Ja teraz hneď poviem, že momentálne nič. Vy si za tie koruny RODA budete môcť kúpiť niečo až vtedy, keď my spustíme svoje obchody, kde budú prijímať koruny RODA ako náš vnútorný platobný prostriedok. To znamená, že popri tom, aby mohla fungovať koruna RODA vo finančnom systéme a vnútornom finančnom systéme nášho družstva v rámci všetkých družstiev, ktoré vznikali a vznikajú v programe Sunrise, prostredníctvom tých korún RODA, ktoré budú mať na účtoch, tak oni si postupne budú môcť kupovať v našich obchodoch a v našich predajniach a u našich bratov a sestrách, ktorí budú v družstve pre družstvo vykonávať akúkoľvek činnosť, či je to kaderník, či je to, no prosto všetko.
Od služieb po dodanie akéhokoľvek tovaru. V istom čase my vieme presne, akým spôsobom zapojíme, aby koruna roda bola riadnym platobným prostriedkom v rámci všetkých subjektov práva, ktorí sa zapoja do družstevného života na základe toho, že v blízkej budúcnosti ten starý finančný systém začne výrazne kolabovať. Keď začne kolabovať, mám tým na mysli, že začne nefungovať. A keď niečo nefunguje, to znamená, že malo by niečo fungovať, čo už funguje. V tomto prípade starý finančný systém končí, odchádza, prichádza nový finančný systém. V rámci nového finančného systému sú jednotlivé inštitúcie finančné, medzinárodné, ktoré budú vykonávať všetky kroky k tomu, aby nový finančný systém sa postupne začal uplatňovať v celom finančnom priestranstve, v celom svete na báze zákonov Basel III Compliance a zároveň toho, že sa prichádza a postupne prechádza podľa všetkých rezolúcií cára cárov a International Treasury Monetary Fund na zlatý štandard v zlatej ére. Ľudia potrebujú dostať finančné prostriedky, aby na teritoriách, kde žijú, v svojich domoch, v svojich bytoch, okolí, kde sú, aby si vytvárali prostredie, kde sú šťastní, kde sa tešia a tie finančné prostriedky im patria. My sme vymysleli celú finančnú, teda celú infraštruktúru finančných tokov tak, že každý, kto dostane korunu roda, a teraz bude otázka, a budeme si to môcť zmeniť a náspäť na eurá a akým spôsobom? Áno, aj na to sme mysleli, aby boli vytvorené šľúzy alebo mosty k tomu, aby to jednoducho fungovalo. Ja chcem poprosiť všetkých o trpezlivosť. My, keď začneme vyplácať koruny roda prvým v poradí, potom presne ako sme hovorili, že tí, ktorí sú prví v poradí a sú identifikovaní, tí sú vodcovia svojich rodov. To znamená, že Emil Skirkanič vedie svoj rod. Rod Skirkaničových. Ivan Krajčírik vedie svoj rod. Rod Krajčírikových. Peter Luknár vedie svoj rod. Rod Luknárových. Svojich bratov, sestry, sesternice, bratrancov a tak ďalej. Vy, tí, ktorí ste 5 rokov boli tu pri mne a pomáhali mi akokoľvek, vy sami svojou činnosťou ste splatili dlh za celý váš rod. To je môj dar pre vás. Že ste pri mne stali, že ste mi pomáhali, lebo sám by som... No tak viete, keď je niekto sám. No. Dlhšia cesta a smutnejšie. Spoločne pôjdeme radosnou cestou, cestou svetla. Koruna roda je vnútornou menou zatiaľ Národného slovenského podielového družstva ROD. Následne na to aj iné krajiny, ak budú mať záujem v rámci programu Sunrise prijať našu menu koruna roda za svoju, nech sa páči, tak aj bude. Určite sa tak bude stávať, lebo budú vznikať samostatné suverénne republiky. Samostatné suverénne republiky, ktoré budú samostatné, suverénne, ktoré budú mať dostatok finančných prostriedkov k tomu, aby na báze zlatého štandardu, ktorý prichádza a prechodným obdobím je obdobie do roku 2027, sme pripravili všetkých vo svete k tomu, že taká je realita. Takže toto sa nám v pohode podarí. Takže. Môžem ja? Poď. Padli tam silné a pravdivé slova rytiera. A ja viem, že ich Emil vyslovil zo srdca. A našou úlohou je to naplniť. To nie, že Emil je za to zodpovedný, to my všetci sme zodpovední naplniť tieto slova, ktoré on vyslovil.
Teraz ku korune roda. Koruna roda je krytá zlatom. To není len že že sme si vymysleli poukážky. Nový štandard v novom finančnom systéme je platidlo kryté zlatom. A koruna roda je jedna z hlavných svetových mien nového finančného systému. Toto si potrebujeme všetci uvedomovať. Nie, že uvedomovať si to stále, čo prichádza a čo my sme dostali do ruky ako jedni z prvých na svete. Platidlo kryté zlatom. Kde už sa nebude dať len tak si tlačiť peniaze, len tak si pripisovať niečo na účtoch na základe nejakých úplne iných operácií, ktoré tu nemajú čo robiť. Ľudí treba vyťahnuť z dlhu a dať im dostatok financií na to, aby sa realizovali v šťastí. Celé rodiny, celé rody môžu byť šťastné, keď sa to zmení tak, jak to pomenoval Emil. Ja v tejto korune roda krytej zlatom vidím oporu, bezpečie a istotu pre nás všetkých. Ďakujem. No je, dobre ma je počuť. ťažko sa naväzuje na takéto slova. Ivan, ty čo k tomu dáš? Ja dúfam, že ma je dobre počuť. Je. Počujeme ťa. Problém tu s mikrofónom. Chcel som povedať, že je kryté systémovým súvahovým bankovým zlatom RA M0 M1 XAU. A veľká väčšina ľudí by si mohla akože predstaviť pod tým, že to je nejaké fyzické zlato. Ale systémové súvahové bankové zlato, tým bol vždy krytý finančný systém. Vždy. A len ľudia o tom nevedeli. O tomto celom všetko vysvetľujeme na tej prednáške. Znamená, že pozrite si prednášku, aby ste vedeli, čo to je, tí, čo to teraz pozeráte prvýkrát. Ja som naozaj veľmi rád, že tomuto došlo, že dá sa povedať, ako prvý národ na celom svete máme svoju vlastnú menu krytú systémovým súvahovým bankovým zlatom. A to je fantastické. Ja si myslím, že teraz budete mať veľmi veľa otázok, ale ako Emil povedal, trpezlivosť. Krok za krokom. Poďme krok za krokom. Jeden krok, druhý krok. Teraz je banka, druhý krok je vyemitovanie meny. Potom sú renty tým najbližším. A tam bolo povedané, že sa budú vyplácať renty v prvom poradí. Takže Milan, ako to je? Milan, ty kým začneš, Ivan, ty niečo s tým mikrofónom asi máš, lebo ťa to seká trochu. Áno, idem skúsiť sa nejako. Milan, nech sa páči. Hej. Ak sa pýtaš na to, čo znamená, že renty sa vyplácajú najskôr prvým v poradí, tak myslí sa tým to, že za tých 5 rokov veľa ľudí družstvu pomáhalo či už osobne Emilovi v jeho práci, alebo pomáhalo SPDR ako inštitúcii. Akýmkoľvek spôsobom, či to bola práca, dary, podpora, priama podpora, myslím, aj nie, že som tam niečo cez niekoho urobil, ale my sa bavíme o priamej podpore, o priamej spolupráci, v akomkoľvek smere. Emil tu zdôrazňuje to, že nechce na nikoho zabudnúť. A ak by sa aj pozabudlo, tak ten človek nech sa ozve, aby sme to napravili. Ak by sa to stalo, dúfajme, a veríme, že naše spomienky sú kompletné. To je k tomu. A ja by som ešte, možno to nevidie úplne k veci teraz, ale mám to v hlave, keď som toto celé počúval, tak som si uvedomil zo pár vecí aj tak, že z toho širšieho okolia. Je veľa ľudí, ktorí majú z nejakého dôvodu nejaké obavy.
A keď sa ja snažím to pochopiť, tak zistujem, že tie obavy sú vlastne len z nejakých získaných strachov z toho minulého života, myslím, z tej minulosti, ktorú tu žijeme. Lebo veď ani ja to nemám ľahké. Ani ja si myslím, že niekto z nás, ktorí sme tu myslím, akože v SPD, v tom úzkom kruhu, to nemá ľahké. A sme si prešli minulosťou takou, ako sme prešli. A títo ľudia, oni majú strachy, oni proste niečo im je podozrivé, hej, že jak môže len tak niekto niečo dávať zadarmo. Ono to není zadarmo. Aj my, čo sme tu, sme odovzdali nejaké naše skúsenosti, náš talent, našu zručnosť a dávame to do práce, do spolupráce s SPDR. My odovzdávame sami seba v zmysle to, čo sme sa počas života naučili, odovzdávame to teraz tu, aby ostatní ľudia z toho mohli čerpať. Každý z nás vie niečo vytvoriť. Je úplne jedno, či je to stolár, alebo to je nejaký ekonóm. Nerobme v tomto nejaké, že kto je viac. Každý z nás vie niečo robiť a ak to bude robiť v rámci družstva pre podielníkov, pre družstevníkov, pre tú komunitu ľudí, ktorí sa zastrešujeme touto inštitúciou, tak odovzdáva sám seba, sám svoju zručnosť do družstva. To není nič, že by mu niekto niečo išiel brať, veď on pracuje a bude pracovať rovnako. Len to predá podielníkom. A družstvo to nechce zadarmo, veď mu dáva rentu, má sociálnu podporu, má vzdelanie zdarma pre seba, pre svoje deti, má zdravotnú starostlivosť zdarma, máme tu podporu sebestačnosti v obžive. My chceme, aby sme boli sebestační. Aby sme nemuseli kupovať tie priemyselné potraviny prevážané tisíce a tisíce kilometrov v nejakej chémii, aby vydržali. A my to potom tu otvoríme v tej krabici a bereme si to domov a dávame to našim deťom. My toto chceme proste nejak zmeniť tak, jak to bolo v čistote. Mať to jedlo alebo tú obdivu, aby sme mali čistú. To je jedna z vecí, na ktorej nám záleží. Konzumujeme príliš veľa chemikálií, toto si tiež musíme priznať, aj keď to nie je teraz téma tohto tu, ale ja to mám tak nejak. Takže presne preto patrí ďalšie poďakovanie Šokimu, Ľubo, pretože to je človek, ktorý vlastne má na starosti celé Slovensko ohľadom obživy a ohľadom celého programu, ako máme späť nadobudnúť tú potravinovú sebestačnosť a tento ťahá tiež teda celé tie roky. Takže blagadariu. No a chcem sa opýtať, Noro, teda teba na tieto dve videá, čo si videl, lebo medzi tým si nemal slovo, že čo napadne teba k tomu? Ja by som tam len dodal toľko, že Emil tam spomínal, že znovu sa všetko, aj tento krok sa deje právne správne, čo opakujeme už dosť dlho. A jedným z tých správnych krokov je, že to, čo sa deje v tejto fáze, sa deje na základe Basel 3. Takže momentálne sme v tom štádiu, a spomínal to aj Emil v tom príhovore, že momentálne fungujú vlastne peniaze, tzv. Peniaze M1, čo je zlatý štandard, a M9. Všetko, čo bolo medzi tým, čiže M2, M3, M4, M5, M6, M7, 8, už nefunguje. A M9 peniaze, to sú tie peniaze, to je tá hotovosť, to sú tie peniaze, ktoré používajú bežní ľudia na to, aby prežili, aby žili a prežili, čiže na svoju spotrebu, tak tie už budú fungovať len do konca roku 2026. Od roku 2027 budú fungovať len peniaze M1, to znamená kryté súvahovým bankovým zlatom. Spomenul si tú dohodu Basel 3, respektíve ty študuješ tieto veci, čiže možno by bolo dobre, keby si v krátkosti nejako ten zlatý štandard vysvetlil, alebo tú Basel 3 dohodu.
Tak Basel 3 ako dokument má okolo 1600 strán. Ja pozdravujem tých, ktorí ho čítali celý. Podstata, alebo to, o čom my hovoríme, je, že, a často to hovoríme, že existujú vlastne také tri etapy, tier 1, tier 2 a tier 3. Momentálne sme v tej strednej fáze, tej prechodnej fáze, kedy fungujú aj peniaze kryté zlatom, či M1, ale fungujú aj tie prázdne, fiatné. To je to prechodné obdobie. A ako sme často zvykli hovorievať na stretnutiach, tak to, čo odchádza, alebo keď chcete niečo vlastne poslať do histórie, niečo, čo bolo škodlivé, čo škodí, tak nemôžete to urobiť bez toho, aby ste mali pripravené niečo nové. Až keď to máte pripravené, alebo má niekto pripravené, tak môže postupne, ale zase nie naraz, môže postupne vypínať to staré a zapájať to nové. Takže tá koruna roda je pevnou a neoddeliteľnou súčasťou tohto zlatého štandardu. Jedným zo základov toho zlatého štandardu sú 3 nové rezervné meny. O nich si môžete prečítať v rezolúcii suverénnej medzinárodnej pokladnice M1 číslo 1. Táto rezolúcia mala v pôvodnom, alebo jej pôvodné znenie bolo dvakrát obnovené alebo novelizované s tým, že môžete si ju prečítať na webových stránkach SPDR alebo na pramení Zlatá éra na Telegrame. Takže sú to tie, už keď som o tých troch menách rezervných nových, už keď som ich spomenul, tak je to zlatý dolár, zlatý rubel a PEQ. Čo sa rovná gramu zlata po tých... Áno, a tie novelizácie, vlastne, tie dodatky, ktoré boli tie dva robené, tak ten úplne posledný vlastne hovorí o tom, že sa rovnajú alebo sú ekvivalentom 1 gramu Ra M0 M1 XAU. Takže 1:1:1, to je ten zlatý štandard, ktorý hovorí o veľa veciach a tí, ktorí vedia, rozumejú tomu a dokážu premýšľať, čo len trošku, tak majú tú múdrosť v sebe, tak vedia, čo to znamená. Že znamená to žiadne výkyvy na finančných trhoch, v celom hospodárstve a tak ďalej. Ale to už je téma na iné vysielanie. Tak, čiže pokiaľ všetci súhlasíte a nemáte k tomu v rámci teda tej rozpravy ohľadom banky nejaké ďalšie doplnenia, tak by sme ešte mohli pohovoriť o tých ľuďoch, teda o tom ďalšom faktore, pre ktorý vlastne toto všetko sa robí. A ide tu o to, že vlastne súčasťou, tak ako ty si Ivan povedal, že Národná banka SPDR je infraštruktúrna súčasť celého toho globálneho finančného systému, tak takisto tou infraštruktúrnou súčasťou sú aj tie samosprávy, o ktorých hovoril Milan, pretože pokiaľ chceme, aby sa postupne najprv prvým v poradí a ich rodinám a potom ďalším v poradí a nakoniec všetkým bolo možné nejak organizovane vyplácať tie renty a všetky tie benefity podľa programu Sunrise, tak bude vlastne potrebné mať ten ľudský potenciál vyškolený v samosprávach na celom území, teda v prvom rade na tom území Slovenska, odkiaľ vychádza teda z Bratislavy ten prvý lúč a potom v Čechách a potom postupne ďalej. Pretože tí ľudia na tých samosprávach musia byť pripravení a naškolení na tie naše softvery, naše programy, aby vedeli potom tých ďalších ľudí poriešiť teda tie veci, ktoré na tých daných miestach bude treba riešiť. Čiže k tomuto, keby si Milan ty alebo Ivan takisto, keby ste sa k tomuto vyjadrili postupne. Nepočujeme ťa. Neviem prečo. No a teraz ma už počujete? Áno. Áno.
Konečne mi to funguje. Niečo sa tu stalo. Vždy tu niekto chodí taký, čo mi tu niečo robí. Chcel som povedať jednu vec, ľudia. Toto je super a ja to využijem, keďže o ľuďoch rozprávať. Prišla sem otázka. Je veľmi zaujímavá a ja si myslím, že by sme na ňu mohli zodpovedať. A je to, že blahoželám všetkým, ktorí sa o tie dobré správy pričinili. Hovoríte o peniazoch, ale nehovoríte o tom, ako konkrétne môže pomôcť jednoduchý človek. Najskôr musíme niečo urobiť, aby sme dostali peniaze. Zatiaľ som len prispela finančne, ale nič som nepomohla. Osveta sa mi nedarí, lebo ľudia na mňa pozerajú, či som v poriadku. Som už dávno dôchodkyňa, sebestačňa vďaka tomu, že žijem na dedine a energiu ešte mám. Povedzte, čo treba robiť. Milan. Perfektná otázka. Perfektná otázka. No bolo by dobre zistiť, že odkiaľ pani je, kto tam je z našich, aby sa stretli a možno, že netreba robiť vôbec nič, lebo ona pomohla už teraz. Tým svojim postojom, tým, čo napísala, už nám pomohla, lebo mňa to hreje, keď počujem takéto veci. A ja poznám veľa dôchodcov aktívnych a veľmi nám prajných. A mne to dáva silu. Mne títo ľudia dávajú silu. A to nejde o to, že oni už nemajú čo robiť alebo nevedia, čo by mali robiť. Už len rozhovor s nimi mnohokrát pomáha nám, lebo ich skúsenosti my môžeme využiť. Ja doporučujem ľuďom, ktorí sú v kontakte s našimi starými podielníkmi, ako s dôchodcami, s ľuďmi, ktorí sú v staršom veku, aby tí mladší sa s nimi rozprávali, aby zistili, že tie skúsenosti, čo oni majú, my potrebujeme. My sa musíme naspäť vrátiť k dôchodcom a rešpektovať ich život. Toto je krásne, že zatiaľ som len prispela finančne, ale nič som nepomohla. Však ste pomohla, finančne ste prispela a ja tu mám vaše meno a ja viem, že vy ste v tom zozname. Takže, ale ste dôchodcovia, ako Emil hovorí, však vy máte právo do konca života proste poberať. Vy nemusíte ale už nič fakticky robiť. Vy ste už prežili tú, nechcem teraz zahrešiť, ale no to obdobie, rozumiete ma, ktoré tu bolo, však to je hrdinstvo podľa môjho názoru. To je hrdinstvo. Ale ja chcem na toto povedať jednu vec, že sledujte tú zodpovednosť dôchodcu. Sledujte. Zodpovednosť, že a čo mám ja urobiť? To niekoho ani len nenapadne, lebo keď sa povie niekde robiť, tak polovica až 3/4 ľudí zmizne. A už ich niet. Takže toto si veľmi vážime, pani Olga, a chcem vám povedať, že vy ste už v tom zozname. Takže asi toľko. Ja som bola tam ešte jedna otázka, že... Ešte chcem povedať, pani Olge, hej, že ona mi vlastne teraz pripomenula to naše rytierské, aj keď to tak neradne. Ale naše. Že láska, pravda a spravodlivosť. Ona sa nedožaduje spravodlivosti. Ona chce pomôcť. Ona s láskou pristupuje k tejto pravde, ktorá sa tu deje, aby pomohla k tomu, aby tá spravodlivosť tu prišla. Je to dôchodca, ľudia. Ja by som bol veľmi rád, aby takto na to pozerali aj 30-40 roční. Ja, chlapci, k tomu dodám asi to, že napriek tomu, že pani je dôchodkyňa, tak spolu vieme a sledujeme to, že tí ľudia, ktorí sú naozaj živí ľudia s otvoreným srdcom, aj napriek vyššiemu veku, nedokážu sedieť doma. To znamená, že budú tvoriť ďalej. Čiže ochotne podľa mňa sa zapoja do nejakej aktivity. Podľa samozrejme toho, ako budú schopní, ako im budú sily stačiť, ale myslím, že to je úplne jasné. Tí, ktorí sa v tom našli a chcú pomáhať, tak budú pomáhať do konca dní.
Milan sa nám stratil z obrazu. No, čiže Ivan, ešte vysvetlíme bližšie prvý v poradí, druhý v poradí a tak ďalej, či je to jasné, myslím, alebo z A toho... myslím, že Emil to vysvetlil v tom videu aj v tom Vysvetlil to celé. príhovore, že kto je vlastne prvý, to sú najbližší ľudia, ktorí pri ňom stáli. Tí idú úplne prví, aby to bolo ako jasné. To sú tí ľudia, ktorí mu pomáhali či v dobrom, či v zlom, ale jednoducho stáli vždy pri ňom. A potom sú to aj ľudia, ktorí prispeli, aj nejaká dôchodkyňa dala 10 eur a my sme ich potrebovali akurát vtedy. A my sme osobne tu vďační naozaj za každých 5 eur, aby sme už vieme, že už je to teraz veľmi blízko, tak už to dáme, hej, do toho, čo sa týka financií, ale za každé 1 euro sme aj tu u nás vďační Zlatej ére, ale proste aj SPDR, pretože to naozaj celé bolo treba zafinancovať, si to otvorene povedzme. To bolo treba zafinancovať, to nebolo, software sa nevyrobil zadarmo. Nič sa tu nevyrobilo zadarmo. Nikto tu fakticky nič nerobí zadarmo. No teda Zlatá éra, Milan, Noro. Môžeme menovať ďalších ľudí, ale mne to ani tak nepripadá. Niekedy si pripadám, že ako by som za to mohol vôbec zobrať peniaze. Takže vec je taká, že to poradie je úplne jasné a chcem iba ľuďom povedať, že my sa nikam neponáhľame, aby ste vedeli. Všetko sa robí tak, aby poriadne fungovalo, aby sa to dobre otestovalo. To znamená, že celé sa to otestuje medzi tými najbližšími, ktorí pomáhali, aby sa vychytali všetky chyby, aby keď prídu všetci tí ostatní, aby sme už vychytali všetky tie, ak tam sú nejaké tie nuancy, aby sa to opravilo. A fakticky môžeme byť šťastní. Jednoducho sa to deje, pretože to, čo sa udeje, to znamená to najdôležitejšie, že keď vám to príde na ten účet, vám vlastne príde energia z pokladu RA, preto je to RA M0, M1. Príde vám tá energia toho tvorenia a tá energia lieči. A tá energia urobí ďalšie kroky a tým pádom, ako aj Emil tam povedal v tom videu, starý systém alebo tento fiatný systém sa bude postupne vypínať, tak ako to aj Alexander jednoducho hovorí. A ostane iba ten zlatý štandard, ktorý tu je. A to je na tomto dôležité, že jednoducho vy tú energiu pocítite. Ako náhle sa tie kroky stanú, tak jednoducho, ak sa tu začne ako zapínať, tak tu sa, a viete, tak toto ide jednoducho takýmto spôsobom. Tu sa zapína, tu sa vypína. Ináč by to nemalo žiadny význam. To chcem tým povedať. By sme tu spravili, no tak vy ste si... Lebo veľká väčšina ľudí, ja som sa s ním stretol tento týždeň, mal som taký 4-minútový rozhovor s jedným človekom a ľudia majú väčšinou predstavu, že my sme si to akože tak vymysleli. My sme si ako napísali nejaké papiere a sme si to vymysleli. A vymysleli sme si tu, že budeme mať nejakú banku. To ako veľká väčšina ľudí si myslí, že my sme si to vymysleli. A im nedochádza, že keby sme si to vymysleli a húkame tu takto verejne tie informácie, že by sme mali asi veľké problémy, keby sme neboli suverénne medzinárodné družstvo, keby sme nešli podľa týchto zákonov, podľa spotrebiteľských podielových družstvách a zväzov, kde si môžeme vytvárať banku a pokladnicu. Ja niekedy nerozumiem jednoducho tým veciam, ako ľudia rozmýšľajú, ale aj takí sme jednoducho, ale to na každého príde. Ja som do toho filmu som nedal úplne všetky vyjadrenia. Škoda, že ma to nenapadlo, ja by som jedno vyjadrenie tam som tam mohol zostrihnúť. To Janotej, ktorého si spomínal, tam povedal v tom videu a on povedal, že no nevadí, keď neprídete teraz, tak prídete neskoršie. Alebo pochopíte to neskôršie. Takým spôsobom to jednoducho povedal. Takže toto je veľmi dôležité, že ideme podľa tých zákonov, to sa už spomínalo tu veľa. No teraz by som asi sa s vami poradil, že čo ďalej, pretože máme nejakých 5 minút, alebo možno 10 maximálne, tak či... Ja chcem niečo povedať. Tak dále. Každý niečo ešte na konci. Hej, počas týchto 2 hodín ja som si spomenul na zopár ľudí, ktorí ma upozorňovali na to, že robím niečo na úkor svojho času a nič za to nemám. Hej. Takí tí dobrí priatelia ma upozorňovali, aby som si dával pozor na to, čo robím.
A odkaz pre nich je, že ja dnes už viem, že to bol najlepšie využitý čas. A zatiaľ, čo oni investujú, momentík, zatiaľ, čo oni investujú svoj čas za peniaze, tak ja viem, že ja som svoj čas využil na dobré účely. Ja som naozaj dobre využil svoj čas. Dobre som využil moje 4,5 roka. A chcem, aby to vedeli. Ďakujem. Noro? Zapnúť mikrofón, nemá počuť? Áno. Tak ja úplne súhlasím s Milanom. Ja by som ešte k tomu tak dodal, že my sme naozaj doteraz to robili úplne bez nároku na odplatu alebo honorár, alebo hoci ako inak to nazvite. Ale ja si myslím, že peniaze by to neurobili lepším, to, čo sme urobili doteraz. Teda aj keby sme za to dostávali platené, tak ja si myslím, že by sme zo seba dali to, čo sme najlepšie vedeli. Noro, peniaze by urobili to, že by sme robili 8 hodín denne. Presne Tak tak. sme robili 24 hodín denne. Medzi tým sme spali. Alebo iba odpočívali. Ako rytieri. Hej. Takže ďalším tým odkazom je, že dá sa to urobiť aj bez peňazí. Hej. No ale veď tak to malo byť. Tak, presne tak. Ivan? Presne tak, tik-tak. Tak, aj mňa to napadlo presne teraz. Ja som vedel, že ťa to napadlo, ale do eteru to povedať je iná vec. Ale však ako normálne, však sme normálni ľudia, si myslím, že sa treba uvoľniť ako z toho všetkého, pretože my sme zažili veľa srandy po cestách však. Peter, neboj sa, nebudem to spomínať teraz, ale máme byť ako, teraz ste hovorili tak vážne, ale ja by som chcel niečo vážne povedať. Vážne, veľmi, veľmi dôležité. Žijeme v absolútnom čase, v čase najväčšieho prerodu vôbec ľudstva, ktoré sa nikdy nestalo, alebo by som povedal, nikdy nebolo v celých dejinách. Ľudia majú veľmi málo možností vedieť, čo sa deje, pretože sú manipulovaní médiami, sú manipulovaní ľuďmi, ktorí fakticky nemajú veľa tých znalostí. Za posledné mesiace, za posledné tieto 2 mesiace, tieto letné mesiace sa udialo toľko obrovsky veľa vecí. Nie len tu na zemskej úrovni, ale aj celkovo. Pretože ja som dával pár informácií na Facebook. A 26. júla sa začal nový galaktický rok. Čo to znamená? Veľmi zjednodušene. Ľudstvo, a teraz to poviem veľmi vážne, už v júli nemalo existovať. A hovorím vám to úplne úprimne. Vďaka Alexandrovi, vďaka M1, vďaka suverenite ľudu celej zeme sme stále tu a dýchame. Aj o tom vám možno porozprávame v budúcich častiach. Chcem vám iba povedať, že ten prerod, ten hlboký štát, ktorý tu mal všetko prevzrať a ktorému bolo slúbené zotročenie celého ľudstva, dá sa povedať, že zničené, už nič nemá. A práve preto nielen dneska dýchame a žijeme, ale práve aj preto SPDR po svojich 5 rokoch tej činnosti, ktoré prispelo k tomu, že sa to nikdy nestalo, zároveň spustilo Národnú banku Slovenského podielového družstva Rodružstvo a Korunu Roda, svoju vnútornú menu, ktorá má obrovskú úlohu nie len v našom družstve, ale verím, že v budúcnosti bude mať obrovskú úlohu, pretože má obrovskú silu. A my sme toho súčasťou. Práve preto majte trpezlivosť. Majte trpezlivosť v tom, že tie kroky sa robia postupne. Ukázali sme vám to 4,5 roka u nás na Zlatej ére. Ukázali sme vám každý jeden krok, ktorý sme urobili.
O každom jednom kroku viete. Je to viac ako 300 filmov, 300 rozhovorov, kde sme vás postupne, ako sa veci urobili, informovali. A teraz prichádzajú tie najdôležitejšie kroky, kedy sa my musíme zomknúť. Všetci sa musíme zomknúť, pretože to nie je iba banka a nejaká mena vnútorná. Teraz je potrebné ukázať, že sme naozaj národom. Že sme to nebudovali iba tak pre seba, ale že sme to budovali pre všetkých. Pretože je potrebné ukázať, ako to celé využijeme. Pretože M1, Alexander, Emil, všetci robia na svojich úrovniach toľko práce pre celé ľudstvo, ktoré si ani nedokážeme, ani vy nedokážete ani len predstaviť. Ale všetky informácie postupne dostaneme. Preto zomknime sa. Preto robme veci, pretože sú pripravené veci pre nás všetkých, ktoré budú v najbližších týždňoch, v najbližších mesiacoch vám budú ukázané. Možno sa vám niektoré kroky nebudú zdať, že sú také, ako ste si vy predstavovali, ale my vidíme celý obraz. Celá banka, celá Svetová banka, banka SPDR sú pripravené na ďalšie kroky. Celá infraštruktúra je urobená tak geniálne, že v priebehu pár mesiacov o nás bude vedieť celý svet. A celý svet bude vedieť o tom, že sa meníme, že prichádza zlatý štandard. Že prichádza nová energia života. Práve preto sledujte nielen zlatú éru, ale robme spoločne kroky, pretože bez toho to nepôjde. A my vás o tom budeme informovať. Budeme vás informovať o tom, čo máme robiť, akým spôsobom a aké sú ďalšie kroky. Práve preto si myslím, že sa všetci stretneme, všetci Čechoslováci 20. septembra v Brne na veľkom stretnutí, kde budú podané všetkým ďalšie informácie. Ďalšie informácie, pretože teraz prichádza nás čas. Čas nás všetkých. Nás ľudí, ktorí chceme niečo urobiť pre seba, pre svoju rodinu, pre svoj rod a pre celý národ a pre národy celej zeme. Pretože ak to my neurobíme, obyčajní ľudia, nikto to neurobí za nás. Milan, Ivan, Noro, myslím, Mne išli ruky, že idem tlieskať. za týmto už asi by som ani nič nedodával. Máš pravdu, Peťo. Ani netreba. Ja by som sa vám chcel všetkým trom poďakovať za tento úžasný vstup v tejto oslavnej našej relácii, našej, vašej. A úplne na záver by som chcel, Martin, poďakovať aj tebe a poďakovať tak familiárne Emilovi, Martinke, Davidovi, ktorý vykonáva neskutočnú prácu, výkonnú, a malej Ninke ešte. A vidíme sa v ďalších pokračovaniach relácie Nového veku a sledujte Zlatú éru. Takže za mňa všetko, veľmi pekne ďakujem. Blagodar všetkým.